pracovať. Fíni drodi a termoty tancujeme, od okno dívame sa, rytme vieme noty. Máme noty a pár očí sú celej noci. Televízii tak, lebo prišaj sa aj ty. A sáme rytme hip-hopu, robotickými pohyby. Pracovať. A tancovať. Rytmy 80 rokov fičia aj dnes. Mami! O, ahoj, Zlatko. Mám tu so pár krásnych záberov. To je super, mami, ale pozri, teda. To je veľmi kvalitné hnojivo, Candice. Čo? Candice, kvôli tebe mi popadali fotky. Možno ešte nie je neskoro. Mami, toto musíš vidieť. Viem, že toto som urobila už 20 krát, ale tento raz ti hovorím s absolútnou istotou, že v našej záhrade sú roboti Phineas a Ferb. Áno, máš pravdu, Candice, v našej záhrade sú roboti Phineas a Ferb.